tvorím pesničku, nahrávam si ten nástroj a zrazu vlastne to samotné ten váš názov, že ceka daka, je rytmický, vlastne veľmi pekný názov, ktorý mi tam úplne že zapasoval. Cestovateľský podcast. Milí priatelia, vitajte pri ďalšom dieli podcastu Badagatelia. Dnes mám v štúdiu mimoriadne vzácneho hostia a môjho najobľúbenejšieho slovenského speváka. Svojou úprimnosťou a talentom zažiaril v show Československo má talent a dnes jeho hlas prevádza aj našich klientov. Vítam u nás skvelého muzikanta Juraja Hnilicu. Krásny dobrý deň a ahoj. Juri, ahoj, som nesmierne rád, že si tu a že si prišiel a verím, že sa dozvieme veľa nových vecí aj od teba. Tak uvidíme, kde budeš smerovať tú debatu. Tak úplne najdôležitejšie a prečo som si ťa práve aj zavolal sem do nášho podcastu Badagatelia je preto, že sme spoločne vytvorili oficiálnu hymnu cestovnej kancelárii Daka. Tak povedz, ako to celé vzniklo a ako sa ti písala pesnička pre cestovku? No bolo to také veľmi zaujímavé. Ja som nad tým rozmýšľal, keďže si mi vlastne otázku túto už poslal vlastne predtým, že aby som ju mal, tak ono vlastne okolo tej pesničky je taký dlhý príbeh, takže neviem, koľko máme času, ale skúsim to tak zhrnúť. Vlastne keď na základe toho, že sme sa spoznali, že vlastne aj spolupracujeme na nejakých projektoch, tak si ma oslovil, že či vám urobím nejakú takú hymnu. No a tak je to pre mňa vždycky výzva, keď mi príde nejaký taký, že podnet na pieseň, že uchopiť to a hlavne sa trafiť do toho, že čo vlastne očakávaš, hej, že každý to má inak. No a toto bolo také pekné tvorenie, že pieseň, ktorá vlastne už teraz vlastne ide medzi ľudí, za čo som veľmi vďačný, lebo ja tú pieseň fakt, že mám rád, je taká veselá, energická a pevne verím, že vlastne aj vašim cestovateľom a dovolenkárom vytvorí peknú atmosféru a energiu, tak vznikala takým spôsobom, že vlastne je to taká, fakt, že doslova, ako sa tam spieva, že sníval sa mi zaujímavý sen o tejto melódii je úplne doslova napísané to, čo som fakt zažil. Ja som sa o 5 ráno vlastne zobudil len s tým, že mám vlastne v hlave melódiu. Niekde proste som sníval, nejaký koncert bol, alebo neviem už to presne popísať, že ako to presne bolo, ale viem, že som sa zobudil s tým, že melódia, ktorá mi išla, že toto bolo všetko, čo som mal. To bolo 5 hodín ráno, tak som sa zobudil, hneď som išiel do obývačky, aby som nerušil svoju ženu, zapol som diktafón a nahral som si tú melódiu. Wow. Čiže ja som ju vlastne stiahol z nejakej inej dimenzie, tú melódiu. A tak to vlastne vzniklo. A potom som začal akože tak písať ten text, ktorý je vlastne úplne autentický, že sníval sa mi zaujímavý sen o tejto melódii. Neviem, o čom bol, možno až keď svet uvidí. No takže vlastne uvidíme, čo sa bude diať. Že tam to celé začalo sa vlastne tvoriť a ešte si pamätám ten moment, keď som ti hovoril, že ja ako nezvyknem písať pesničky tak, že teraz tam bude vaša cestovka, napríklad, že ceka daka, vieš? Ja som ani nebol tak nastavený, ale tvorím pesničku, nahrávam si ten nástroj a zrazu vlastne to samotné ten váš názov, že ceka daka, je rytmický, vlastne veľmi pekný názov, ktorý mi tam úplne že zapasoval. Wow. No a vidíš, koľkokrát je tam použitý. Tak úplne sa to celé otočilo. A vôbec mi to nevadí, koľkokrát to tam je. Verím, že ani našim poslucháčom. Takže takto. A ten text do toho celý potom ešte, však tam si aj konkrétne destinácie dal, že to sa je rímovalo. Ja som No, tak nejako to tak poprichádzalo. Akože nie som si 100% istý, že všetky tie destinácie, ktoré som povedal... Budeme musieť Bukurešť dorobiť. Na to z Bukurešťa som sa ináč zamýšľal, či tam cestujete, ale také. Ale pridáme, kvôli hymne musíme pridať destináciu, to sme ešte nerobili. Spravíme spoločný výlet vlastne do Bukurešte, kde budem vždycky vlastne delegátom ja. No, a budem prevádzať cestovateľov. Inak celkovo aj tým delegátom si sa stal na chvíľu priamo v tom videoklipe, však budeme to aj vidieť na záver dnešného podcastu, si pozrieme aj celý videoklip, tak ako toto nie je možno smer, ktorým by si sa chcel uberať? Tak akože poviem pravdu, že by ma to bavilo. Akože spoznávať tie krajiny a prevádzať vlastne hostí, turistov, ktorí vlastne chcú taktiež spoznávať tie krajiny, niečo sa naučiť, lebo vlastne samotný delegát musí mať aj naučené veci o tých samotných budovách, historických pamiatkách. Všetko. Čiže je to veľkým prínosom. A tak človek je potom taký viacej rozhľadený. No a teraz si tak iba na oko bol tým sprievodcom vo Viedni, kde sme teda natáčali čas videoklipu. No povedz, ako to celé prebiehalo, ako si to užíval. To bol veľmi pekný výlet a som rád, že sme sa dali na to nahovoriť, že takto vycestovať aj s kamarátmi a vlastne s ľuďmi, ktorí sa chceli do toho zapojiť, lebo bolo to celé také akože spontánne a dosť narýchlo sme zháňali vlastne aj ľudí, že ktorí chcú s nami vycestovať do
A objaviť sa do v super Rakúska, videoklipe. No. A zažiť s nami niečo iné, špecifické. Som rád, že to bola fakt, že pekný výlet, na ktorý rád spomínam. Aj to, že vlastne sme tam mali taký súkromný koncertík, že nikdy som nehral v autobuse, ktorý je vlastne... Zostali na stranu 100 ma tam hádzalo, jasné. Som si sa musel naučiť vlastne si takú zakvačiť nohu, aby ma tam nešmarilo. Tak to bolo také pekné a som rada aj, že tam prišli vlastne niektorí moji fanúšikovia, s ktorými sme sa zblížili a zažili takéto jedinečné chvíle. Myslím, že takýto koncert sa len tak nezabudne a možno z toho bude nový koncept. Sme sa o tom bavili. Áno. Koncerty v autobuse. Takže... Bolo by to pekné nejako to rozvinúť, lebo myslím si, aj potom vlastne po tej akcii písali ľudia, že by bolo fajn to zopakovať. Tak môžeme... Takže máme Chrobaka. Chrobaka ďalšieho. A povedz, že kde všade sa natáčal ten klip, bol si pri tom vlastne 2 dní sme ho robili, ak sa nemýlim. A koľko je možno nejaká príprava prebiehala? Aby mali... kde sme tu všade boli? No Viedeň sme ho spomenuli, potom sme boli na Červenom hrade, tuto na Slovensku. Červený kameň, mám pocit. Červený kameň? Mám pocit, no. Tak, predsa to len to viacej poznáš. Tak tam sme vlastne išli, tam je tá krásna príroda, ktorá vlastne nás tam prevádza vlastne tým autobusom, ako sme cestovali. Potom sme boli vlastne v Šamorine, X-Bioniku, kde si vlastne skúsil aj ty zajazdiť na autobuse. Ja viem jazdiť, len toto bolo také tiež na oko trošku. Jasné. Tiež... Ale tak ja to úplne chápem. Že... Aj sme dokonca spolu ležali v posteli chvíľu. To bolo Dokonca! To bola taká riadna blázivá scéna. To som sa na to veľmi smial, že keď vy ste tam s Katkou vlastne ako manželia tam pekne tam snívate, že tam padol som do tej postele, tak akože dobrá sranda to bola. Bolo a ešte mám veľmi utkolo mi v pamäti toto žlté poli a tej repky olejnej, alebo čo to bolo? Áno. To bolo tiež niečo nádherné, dronové zábery a tam nám v tom všetkom pomáhal vlastne režisér a strihač, tvoj kamarát. Tomáš Bartalos. Ktorého pozdravujeme. Veľmi ho pozdravujeme, lebo ja s ním veľmi rád spolupracujem. Je fakt, že dobre nastavený, kreatívne a má také dobré nápady, že dá sa... A sme na jednej takej, by som povedal, že energickej vlne, čo je pekné. A ešte sme vlastne navštívili to jazierko. Medzi Viedňou a Bratislavou, no Izdlzi. Aha, okay. Ale neboli sme pri tom ikonickom majáku, ale sme boli z druhej strany a tiež tam vznikli veľmi krásne zábery. Áno, a to sme si vlastne splnili to, že pri západe slnka, že niekde ešte niečo potočiť a to úplne pekne to vyšlo, že úplne to človek by ani tak nevymyslel, že aj hlavne, že to počasie nám tak prijalo. To bolo všetko naplánované tak, ako malo byť. A za mňa ešte veľký úspech, že sme mali aj v castingu, sme vybrali mladého chlapca, ktorý sa volal tiež David. Takže bol to môj menovec, ktorý hral vlastne dňa mladosti a za to opäť ďakujeme tvojmu kamarátovi, ktorý toto celé takto spískal. Toto je energie nejako, tak sa to tak spája pekne. Tak je to veľmi pekné. Presne, tak ja verím, že tá pesnička bude mať úspech. My ju budeme púšťať postupne pred každým našim zájazdom, aj na konci. Ja verím, že na začiatku sa ju naučia a na konci budú všetci spievať. Poviem ti práve tak, že predtým, ako som sem prišiel do študíka, tak dolu som komunikoval s vašim šoférom. Áno. A hovoril, že vlastne, že sme sa bavili o ľuďoch, ktorí navštevujú vlastne teraz zájazdy a že je to úplne iné, ako kedysi to bolo pred koronou. Opisoval mi iba taký svoj pohľad na to celé, že ľudia boli viacej otvorení, viacej sa prihovárali aj samotnému šoférovi, že boli takí ľudskejší. A teraz sa to nejakým spôsobom zmenilo, že iba prídu, nasadnú a sú takí chladnejší. Tak ja si fakt, že z celej svojej duše prajem to, aby tá pieseň, keď hneď akože vlastne bude úvodná, ak vravíš, že to tam budete púšťať, že vyčaruje tým ľuďom úsmev a uvedomia si, že fakt, že spolu si tvoríme ten zájazd, ten výlet, poďme si ho spraviť krásny. To nádherné. A ja verím, že to tak bude. A ja prajem teda pesničky, aby bola úspešná. A možno nie len v našich autobusoch, ale možno sa stane úspešná aj na YouTube a iných platformách, takže urobíme preto maximum. A možno naživo ju potom, kde budeme môcť počuť? Zase na najbližšom plese CKDK, že by? Tak na to sa teším, tam bola veľká sranda, že tam sa to hodí. A tak uvidíme, že ak sa to stane hitom, tak možno to budem hrať aj na koncertoch bežne. No prečo nie? No a možno taký najbližší, obrovskú akciu, ktorú ty plánuješ, kde sa to, neviem, či úplne bude hodiť, ale viem, že budeš mať veľký svoj koncert v bratislavskom slovenskom rozhlase. Povedz nám o tejto akcii. Presne tak. No to je 13.12. v Bratislave, vlastne v štúdiu slovenského rozhlasu a bude to také trošku veľkolepé, že bude to so symfonickým orchestrom 50 členným. A tento koncert už sme zažili v Martinskom národnom dome, kde sa nám podarilo dokonca 2-krát vypredať vlastne divadelnú sálu, čo bolo fakt, že pre mňa splnený sen s zážitkom na celý život. A tento zážitok by som rád priniesol aj tu do Bratislavy. S mojou autorskou tvorbou, vlastne to všetko sú autorské piesne, ktoré v sebe nesú silnú emóciu a ja sa na to teším, lebo viem, že to bude proste fakt, že krásny koncert.
To si viem predstaviť, ja sa na ňo tiež veľmi teším a som veľmi rád, že sme partnermi tohto koncertu. Za čo som veľmi vďačný, že mi pomáhate vlastne nám umelcom, lebo bez partnerov by sa takéto niečo veľké nepodarilo, určite. A už aj vieš, na čo sa môžeme tešiť, to znamená koľko pesničiek, aký veľký orchester, alebo približne. Tak orchester bude určite nejaký 50 členný, to v podstate bolo aj minule. No a piesni, koncert, no to je taká otázka, lebo niektoré piesne napríklad ešte raz obmieniam, robíme nejaké nové zase, takže myslím si, že nejakých takých 14 piesniček tam určite bude, tak zhruba do 2 hodín trvá celý ten koncert. Ale celkovo to aranžma bude také nikdy nepočuté, hej, presne s tým. Áno, je to taká pre mňa nová vec, zatiaľ na internete sú 2 piesne z toho predchádzajúceho koncertu, aby bola taká ochutnávka. My sme chceli vlastne dokonca zavesiť akože celý ten koncert, ale zatiaľ ešte nenadišiel ten čas. Možno budúcnosť ešte niečo zmení, ale je to škoda. Ja si myslím, že najsilnejšia energia je prísť naživo a zažiť si to naživo, lebo tá technológia, nech je akákoľvek, proste nikdy nenahradí tú osobnú skúsenosť a ten osobný prežitok. A ten tvoj humor, ktorý do toho dávaš, ten vtip. No to a tam musím povedať, že tam sa snažím byť aj taký trošku viacej taký distingovaný. Neverím. Jasné, aj slušnejšie som oblečený a jedno z druhých. Oblek, nie. Oblek nie. To už bolo moc. Ale je to taký, pre mňa je to tiež taká, že úcta voči tým muzikantom, ktorí vlastne sú zvyknutí predsa hrať také veľkolepé akcie a tá nejaká taká slušnosť tam patrí a nemôžem robiť všade iba zo seba takého, že kvázi blázna a šaša. To si. Aj keď aj tam príde taká chvíľa, určite. Áno. No ja tak nemôžem sa záprieť, akože ísť sám proti sebe tiež sa nedá. Takže, len aby naši posluchači vedeli ešte raz dátum a kde sa to dá kúpiť. 13.12. a listky posluchači aj diváci nájdú na www.jurikes.sk. Takže ja verím, že možno ešte spolu vymyslíme aj teda nejakú cestu pre mimo Bratislavský, ako sme sa o tom rozprávali, že by sme vedeli poslucháčov z celého Slovenska zviesť do Bratislavy následne po koncerte naspäť. Takže to už je len o tom, aby sme to už dobre nadstavili a možno aj vedeli využiť túto možnosť. Bolo by to veľmi pekné. Takže skvelé. No ale tvoja hudba je naozaj plná optimizmu, radosti zo života a ty sám si podľa mňa aj vášnivý cestovateľ a kde tvoríš potom najradšej tie svoje pesničky? Je to doma v tichu alebo niekde na lúke? No je to od piesne ku piesni, že každá vzniká niekde inde a hlavne to sú také tvorivé okamihy, že ktoré keď hneď neuchopíš, tak ťažko sa ti potom zase na to napája. Čiže veľakrát sa akože niekde ocitnem napríklad aj v tej prírode, hej, že iba tak proste si idem, kráčam a zrazu chodia tie nápady, tak si to tak nahrávam. Keďže ten telefon máme stále už skoro pri sebe, tak ten diktafón si zapnem alebo si hneď píšem text, melódiu si uchopím. Mám rád hlavne pokoj, akože keď tvorím, že väčšinou som vždycky iba sám so sebou a vtedy vlastne tie múzy nejakým spôsobom sa tak začnú nejako tvoriť. A som aj vďačný, keď mi chodia také podnety, hej, že niekto príde s nejakým nápadom alebo so svojím zážitkom, ktorý vlastne ma nejakým spôsobom dokáže inšpirovať na toľko, že si poviem, že wow, že to by stálo za pieseň, že uchopiť takéto niečo. Ale tie melódie, teda naozaj v noci sa zobudíš s melódiou v hlave, ktorú si nikdy nepočul. Veľakrát sa mi snívajú akože fakt, že hudobné sny, kde viem, že no proste úplne, že skvelá pieseň, ale niečo tam proste sa deje a vtedy sa aj zobudím a nevždy ju dokážem uchopiť, lebo to sú také veci, to nedokážem to opísať, čo sa deje vlastne, keď spíme, alebo vlastne čo sa deje v tom takom inom tom svete, no. Lebo nad nami je stále nejaký iný svet. A ako to potom dokážeš dať do tej tóniny? To hneď ty počuješ a už vieš, to je C, D, G, A. Väčšinou sa vždy snažím uchopiť nejaký nástroj, zahrať si tú melódiu. Čiže podľa posluchu. A na čom všetkom ty vieš hrať? To by ma inak zaujímalo. Alebo si myslíš, že vieš. Ja práve, že mám presne ten istý iný problém, že ja vlastne si myslím, že na ničom poriadne neviem hrať. A čím dlhšie hrám na nejaký nástroj, tak si hovorím, že to že ešte stále není to tak, ako by som rád niekedy hral. No. Ale tak akože hrávam bežne na gitare, klavíri, flaute, na rôznych perkusiách. Fujara, to s tým začínaš často koncert a to veľa ľudí sa zháči, čo to bude za koncert. A potom vyťahneš aj tie bežné nástroje. Je to môj taký rituál s tou fujarou, že v rodine sme mali vlastne zo ženičkinej strany, bol veľmi šikovný ľudový remeselník, alebo ako by som to povedal, inak sa to výrobca nazýva. fujar. Áno. A pán Duško Pšenčík, ktorý vtedy mal dokonca vyrobenú najväčšiu fujaru na svete, ktorá mala okolo 3
metra skoro až. Bola taká akože riadna bomba, že to si nemohol ani držať v ruke, to si mal normálne že spravené také popruhy, aby si to dokázal držať. Aha. Čiže potom to vzácnom človeku mám jednu fujarku, ktorú tak nosím so sebou a vždycky tak na nej zahrám, aby vlastne tak energicky sa ten priestor tak už dostal do takej pohody. A... Wow. Takže to je stále tá istá jedna fujara, ktorú používaš. Áno. A tam inak je koľko tónin? Lebo to som nikdy nepochopil, že stále väčšinou tú istú počujem. Tam sú vlastne akože koľko tónin? Alebo ako to funguje? Že koľko možných zvukov dokážeš vydať z toho? Oni sú vlastne vždycky už urobené v nejakej stupnici. To znamená, že napríklad ja mám G-čkovú fujaru, ktorou vždycky začínam koncert. Ale záleží od toho majstra, že vlastne v akej tónine ti vyrobí tú samotnú tú fujaru, lebo tam je určitá stupnica, čiže nezahraš na tom úplne všetko, že keby som chcel zahrať niečo do iného nejakého akordu, tak nezahrám do toho. To je veľká veda toto celé. Presne tak. No, teda tvoj obľúbený nástroj, predpokladám, že bude asi gitara. Áno. Gitara je... To je moja taká, že milenka. Ktorú tie manželka dovolí, hej? Áno, dokonca každá gitara moja, ktoré mám, tak nesie aj nejaké meno. Aha. Ako nie je to spojené s nejakou osobou, ktorá je fakt, že... Ale sú to také, že napríklad poslednú gitaru, ktorú som si zadovážil vlastne od rodinky Klemovcov. Veľmi rád by som ich pozdravil. Lebo oni vlastne sú tiež taký pár, akože muž so ženou, ktorí vyrábajú gitary. Aha. A keď som išiel si pre svoju novú gitarku, tak vtedy bola Otília vlastne v kalendári. Tak som ju hneď tú gitaru pomenoval, že je to Otka. Takže to Otka. A tuto so mnou je Eliška. Eliška je s tebou. A tá prečo Eliška? No a to ti ja neviem povedať. Proste Eliška je také pekné meno, že a vtedy sa mi to tak páčilo, že Eliška. A ty to máš aj vyrité dokonca, taký nejakého vtáčika, ak dobre chápem? Áno, to je Sojka vlastne a Sojka je vlastne klaun a všade, kde priletí, tak nesie dobrú náladu. Hovorili to indiáni. Aha. A keď som toto počul vlastne v jednej audioknihe, potom následne aj knižku som si dovážil, že Malý strom sa to volá. A tam to vlastne takto hovorili o indiánoch, že Sojka je proste klaun a všade, kde príde, nesie dobrú náladu, tak sa presne som vedel, akého vtáčika, alebo ako bude vyzerať môj prvý solový album. A používaš dodnes na gitarách, hej? Presne tak. No ale vráťme sa do roku 2015, ak to mám dobre naštudované, a to bol show, ktorá išla v televízii, bol to Talent, Československo má Talent. Áno. A pieseň Akási krásna vtedy dostala celé Slovensko. A ako na to dnes spomínaš a celkovo aj na to obdobie? Tak pre mňa to bol tiež taký zážitok, na ktorý v živote nezabudnem. Je to splnený sen celé, ako sa to udialo a čo sa dialo medzi tým, ako vlastne ešte pred tým, ako sa to odvysielalo, to bolo proste, že neskutočné, to sám vieš, podľa mňa, že alebo veríš v zázraky a v to, že vlastne niečo vždycky sa deje pre niečo. Mám taký pocit. Tak. Lebo ja, keď som išiel na samotné natáčanie Československo má Talent, tak ja som dostal 2 defekty za tú cestu, hej, že z Martina do Bratislavy 2 defekty, čo som v živote predtým nemal. Jeden. Čiže to už predtým som už si sám hovoril, že to bude niečo zlé, že mám ísť radšej späť. No. A kamarát vtedy som mu aj volal, Pálko Bariča, ktorý dosť akože tiež sa venuje píše motivačnú literatúru a robí aj prednášky, tak mi hovoril, nie, Ďuro, to nie, že sa otočíš, choď tam, to ťa len niečo skúša. A keď sa to už potom celé tam už odohralo, že už som mohol stať na tom pódiu a som zahral a videl som, že tie reakcie, ktoré boli fakt, že krásne, tak bolo to pre mňa fakt, že silný okamih. Že vtedy som dostal také nejaké znamenie, že zhora, že mám sa venovať tej muzike. A išiel si do toho. A teda pesnička Akási krásna bola aj na tom castingu? Ale... Presne tak, no. To bola vlastne prvá pieseň, s ktorou som vlastne hneď postúpil do finále, čiže... To si mal ten Zlatý dážď, nemáš? Zlatý dážď. Čo to je niekde inde, Zlatý dážď. Zlatý bazer. Zlatý bazer, Takže vlastne nemal vtedy? som to. Ja som to dostal vlastne, tam to bolo celé tak, že odohral som pesničku, síce ma pochválili, že áno, super, to je blablabla, ale nepovedali, že postupujem ďalej. Aha. Mne sa to potom ešte odohrávalo následne tak, že oni sa medzi sebou porota dohodla, že mi udelili nejaký špeciálny zlatý bazén. Bazén. Alebo dážď. To poznáme tu, kadejaké zlaté vane, no. A vtedy prišiel Ľudská Bílá vlastne ku nám domov a ona mi to vlastne prišla oznámiť. Ja som to vôbec nevedel, že Ľudská vlastne príde ku nám, iba moja Ľudská, moja ženička vlastne. Ty máš vlastne jedna Ľudská bola doma, druhá prišla. Tak ona o tom vedela, ona to celé tak akože aj s tým štábom nachystala, že pre mňa to bolo úplne že prekvapenie a to bolo, že
Že wow, ľudská bíla u mňa doma. Čo sa deje? Podobne som to zažíval ja, keď Juraj Hnilica bol u mňa doma, takže máme to podobne. Máme to podobné zážitky. Je to také silné, že fakt, že to vtedy aj celá dedina vlastne bola hore nohami, keď ľudská prišla. Wow. No a čo bolo potom? Teda išiel si do finále. Do finále, kde som behal už ako pojašené kurá, lebo ešte pred samotným livekom, to bolo na live, tak ja som tam behal za všetkými vlastne súťažiacimi a hovorím im, že my sme už všetci víťazi, chápete to? Už len to, že tu vôbec môžeme byť, že sa môžeme ukázať vlastne akože so svojím koníčkom, so svojou vášňou vlastne ľuďom, to už je víťazstvo, že to už teraz neriešme, že vlastne kto ide, čo ide vyhrať, poďme si to užiť. A ja som tam takto behal ako fakt, že a som si to doslova, že užil. Akože bolo to silné. A tam, ak sa nemýlim, bola pesnička Uleteli anieli. To Áno, bolo vo finále a tá tiež, myslím, že dosť zarezonovala medzi poslucháčmi. Áno. Ale bolo to také, že veľa ľudí potom reagovalo, že mal som ísť s tou prvou pesničkou akože do finále, ale zase to som tak necítil, hej, že to isté, že vlastne. Takže tedy prišla pieseň Uletení anieli, ktorá vlastne vznikla ešte s Davidom Maniačkom zo skupiny Sanchez Amsterdam. Áno. Pozdravujem ho. A vlastne akorát v tom období sme ju zložili, tak ja som sa aj Davida pýtal, že či môžem s tou piesňou vlastne ísť do finále. Lebo ona má krásne posolstvo. Každý z nás je jedna nádherná bytosť, uletený aniel a dokáže tvoriť pekné veci. A obzvlášť v tejto dobe si to, myslím, naša planéta, celá spoločnosť pýta tvoriť pekné veci. Určite. No a keď už o tej hudbe a muzike, my si ten videoklip pustíme na záver nášho dnešného podcastu, ale vidím, že tu máš gitaru, neskúsime teda nejakú jednu pesničku, aby sme nám sa tak trošku odľahčili. A... Ja by som bol rád, keď už je tu s nami tá Eliška. Eliška naša. A ktorú pesničku navrhuješ teda? Rozmýšľal som nad piesňou Pieseň života. Je to taká oslavná pieseň, ktorá fakt, že vznikla ako taká hymna života a sa mi tam páči, že vlastne sa tam aj hovorí, že kráčam tebou moja zem. A my si to môžeme poňať tak, že cestujem tebou moja zem. Sekadaka. Vlastne tak. Dámy a páni, Juraj Hnilica. Kráčam tebou moja zem, kráčam a vnímam tvoje krásy. Za teba ti ďakujem i za všetky tvoje spásy. Kľačím vetrom šľahaný, však stávam zas plný slov, beznádejne hľadaný. A je môj ostrov plný snov, neprestávam snívať sen. Precítim každý svoj vnem, nebo lieči, hory horia, všetky rany sa časom zoja. No no, diwana no no, no no, diwana no no. Už necúvam, len tak sa tu obzerám, v tebe hľadám seba sám. Otváram sa k tebe, zemička jediná, darujem ťa denne sebe, ty si vo mne nájdená. Neprestávam snívať sen, precítim každý svoj vnem, nebo lieči, hory horia, všetky rany sa časom zoja. A môžeme spolu spievať. Neprestávam snívať sen, precítim každý
každý svoj vnev. Nebo lieči, hory horia, všetky rany sa časom zoja. Neprestávam snívať sen, objímam každý svoj deň. Nebo lieči, hory horia, my sme tí, čo budúcnosť stvoria. Wow. Wow. Gratulujem, ďakujem a fakt si mi robil veľkú radosť. Naozaj v štúdiu to ešte nikto nesmieval. A vidíme, že sa to dá. Takže naozaj ti ďakujem a tie tvoje texty, tá energia, všetko, že ja sa tiež v tebe dosť vidím, že sme dosť podobní typci, alebo ako to nazvať. A naozaj blázni, však o tom máš tiež pesničku. Áno, a to si aj sám hovoril, že si sám piesem Blázon vlastne sa ti najviac ako nejakým spôsobom páčila, čo ma veľmi teší, že máme podobné diagnózy. Takže sme úplne normálni, ale trošku blázni. Presne. Dobre, ale vráťme sa ešte k tomu obdobiu tej najväčšej popularity a povedz mi, ako sa to dalo vôbec zvládnuť, ten obrovský tlak, že zo dňa na deň si bol zrazu celebrita, hviezda. No bolo to veľmi náročné, akože nie ani pre mňa, lebo ja vlastne ako nejakým spôsobom to, že robím hudbu a to, že sa delím o tie piesne a nejakým spôsobom aj snívam o tom, že aby sa tie piesne dostali medzi ľudí, vtedy to vlastne aj znamená, že ľudia ťa budú spoznávať, ľudia budú chcieť sa s tebou fotiť a tak. No ale po odvysielaní Československom a talent vznikol úplný veľký boom a ono sa to fakt, že splnilo, že kde sme sa pohli, tak tam ľudia ma spoznávali a pre moju ženičku to bolo veľmi náročné, lebo ona vlastne, mám pocit, že je taký trošku introvert a v podstate aj ja som nejakým spôsobom taký, len keď idem za muzikou, tak vtedy som taký extrovert, že vtedy sa chcem o to všetko deliť. No a bolo to náročné, akože nepohli sme sa nikde bez toho, aby fakt, že ľudia nás nejakým spôsobom nezastavovali a chceli sa fotiť. A je to také, že človek príde o také určitú časť súkromia. Takže, ale ja s tým, akože... Na to je pekné aj zlé stránky, predpokladám. Hej, ale musím povedať, že na jednej strane som vďačný, že publikum, ktoré vlastne som oslovil, že sú takí srdeční a takí fajn ľudia, že nie sú nejakým spôsobom takí, že otravní alebo tak, že vždycky prišli milo, že a sa prihovorili a zase som veľmi rád a všade, kde sa pohnem, to tiež moja polovička by mohla o tom rozprávať, že aj keď sme v obchode, ja sa každému prihováram, lebo ja rád nadväzujem takú interakciu, že proste ma to baví komunikovať s ľuďmi a prehodiť čo len pár slova, rozveseliť niekoho. Ja mám aj taký zvláštny humor, ktorý vlastne vždycky, minimálne ja sa na tom zasmejem, hej, a tá druhá strana väčšinou tiež, tak ma to vždycky... Poznám to. Teší ma to, že vlastne niekomu vyčaruješ ten úsmev, lebo je to o tom, aby sme sa takto, že liečili smiechom. Aj o tom máš pesničku, liečiť smiechom je dovolené. Áno, presne tak. A inak, keď sme pri tých pesničkách, ty aj máš nejak spočítané, že koľko pesniček si do dnešného dňa vôbec vytvoril? To budú kvanta. Ja to nemám spočítané, ale mám USBčko, ktoré vlastne akože predávame v rámci nášho merču, kde som zosumarizoval, ako zhrnul vlastne celú tú tvorbu. Ešte aj z čias Bačovej fujary, lebo ja som bol kedysi akože rockerom. Mali sme takú punk rockovú kapelu. Bačová fujara. Čiže aj táto epizóda života tam vlastne je. Potom tam je vlastne ešte ďalší projekt Príbeh muža, ktorý som vlastne nahrával ku jednej knižke. A tam sú všetky tie piesne. A myslím si, že to USBčko obsahuje okolo 120, možno unikátnych aj viac piesní. Takže je možné, že to už je toľko piesní, ktoré... A to ešte nehovorím o tom, že teraz vlastne už mám nachystaný materiál na dvojalbum v podstate. Takže... A to som sa presne chcel spýtať, čo nás čaká a neminie. Ja ani neviem, čo nás čaká, lebo môj teraz najväčší problém je to, že síce mám piesne zložené, ktoré si už hrávam, ktoré niekedy aj na koncertoch už zahrám medzi ľudí, že ma zaujíma tá prvotná reakcia. Ale to, že vlastne som sám sebe ako keby pánom v tomto, je moja najväčšia prekažka. Lebo môj taký nejakým spôsobom perfekcionalizmus mi bráni v tom, že už spraviť to rýchlo a dať to medzi ľudí. No a s týmto sa učím sa teraz vlastne akože nejako výjsť
výjsť s touto svojou polovičkou, ktorá tu vo mne tiež prebýva, aby som vlastne už tie piesne nejakým spôsobom dokončil a mohli ísť medzi ľudí. Čo tomu chýba? No už iba to, že nebyť perfekcionalista a dať to tak, možno najlepšie úplne takto surové, že pesničkársky, lebo zase na druhej strane sa mi páči aj to, že teraz prišla ku nám, no páči sa mi to. Nie som veľký zastavca, čo sa týka tvorenia s umelou inteligenciou, čo sa týka kreativity, ako keď tvoríš piesničky a takéto veci. Že tá prírodzenosť a tá ľudskosť má byť vždycky, má mať návrh. Áno. No a keďže teraz veľa pesničiek vzniká takých, že umelo, že dáš tam iba nejaký ten prompt a už máš pesničku? No, nad ktorý, a ja sa niekedy nad pesničkou trápim, ja neviem ako dlho, ale tam fakt, že ťuk a máš to tu. A je to dokonale bez chyby, takže som rozmýšľal, že urobiť možno, že presný opak. Že urobiť piesne, ktoré vlastne fakt, že nahrám naživo, aj s chybami a bude tam vlastne cítiť tá človečina. Teba. Takže uvidíme, ako to dopadne. No tak ja ťa v tom chcem len podporiť, takže ako prídeš dnes domov, šup, upload niekde. Lebo ja som na to veľmi zvedavý, a keď hovoríš dvojalbum, to je koľko pesničiek? No, to je okolo 24 piesní. A nejako bonus ceka, taká o melódii by mohla byť, čo ty na to? To je dobrý nápad. To je. Dohodneme sa nejako? Ešte ja vlastne špekulujem to tak spraviť, že vlastne ja mám teraz novú kapelu, s ktorou vlastne chystáme tie niektoré pesničky. Že možno, že jeden album bude vlastne vyslovene taký svoj, že taká osobná spoveď, lebo budú tam piesne, ktoré vyslovene som zložil, keď som sa nejakým spôsobom potreboval z niečoho ako keby vyliečiť, lebo muzika je pre mňa veľmi, veľmi liečivá, keď ma niečo ťažilo, tak som to dal za seba von. A to sú také osobné spovede, ktoré si zachovajú určite takú komorný nejaký taký kabátik a tie kapelné zase pôjdu osobitne, že vlastne taký kapelný album môžem spraviť. Taký Takto. energickejší možno, či? Presne tak. Ja mimochodom mám strašne rád práve aj tie tvoje pomalšie pesničky. A to si sa aj dosť si sa aj čudoval, keď si na našej firemnej party mal hrať, že koľko tých pomalých som si vybral. Áno. Ale to posolstvo, ktoré nesú a čo je za tým, to mám na to najviac rád. Naozaj. A to som veľmi rád, že si tak vnímavý, že to tak máš, že vlastne hľadaš aj to hlbšie niečo, že čo je za tým? Aby to nebolo iba o tom, že poďme sa jašiť, ale že aj hľadajme to, čo je za tým, že akože niečo také hĺbšie, že kvôli čomu sme tu a kvôli čomu máme tie zmysly, aké máme zmysly. Presne tak, no a tie texty tvoje sú naozaj veľmi pútavé a také, že nie len že hlboké, ale veľmi ľahko sa učia. Neviem, ako je to možné, ja dvakrát počujem pesničku a tretíkrát už spievam s tebou. Ja neviem, ako to robíš. Tak to možno, že sme akože nejako napojení, lebo zase niekto mi hovorí, že moc komplikovane. Čo? No, moja mamina by vedela o tom rozprávať. Pozdravujeme maminu. tak, lebo ona niekedy, že tvoje texty sú také nejaké komplikované, na čo tam také slova dávaš a ja sa tak akože nebavia ma, akože mám niektoré určite aj jednoduché, akože, ktoré také, ja to nazývam, že lopaty, hej, že na prvú to dáš a hneď akože, ale práve, že ma bavia aj také ťažšie texty písať, lebo to nás nejakým spôsobom posúva ďalej. Tak, no a teda tie samotné texty idú samé ti v hlave, nemáš AI, nepoužívaš? Samé nie. Ako AI používam, ale pri iných činnostiach, nie pri tvorbe pesničiek, lebo to musí ísť fakt, že odo mňa. A pevne verím, že ešte ľudia dokážu rozoznať pieseň, ktorá fakt, že je z duše napísaná ako z nejakého čipu. Uvidíme, dokedy to tak bude, ale verím, že ešte dlho. Sme na nejaké ceste, máme si to zažiť. Tak, no a možno poďme späť k tomu cestovaniu a že kde najďalej ťa tá hudobná kariéra zaviala? Že hral si aj na nejakom fakt, že ďalekom, netradičnom mieste? Alebo možno aj exotickom mieste? Alebo len to Slovensko-Čechy? Tak to Slovensko-Čechy to je akože úplne samozrejmosť, ale ak myslíš akože nejakú destináciu, krajinu... Že kde najďalej si možno hral svoju muziku aj? Tak to si mi dal chrobák. Teraz normálne musím rozmýšľať, že... Však viem, že si minulý rok, či kedy si bol nejaké exotické destinácie, bol si s gitarou, či bez? No, to sme boli na Zanzibare. No. A ty gate mám vlastne zo Zanzibaru. A gitara ostala doma, alebo išla s tebou? Gitara zostala doma, lebo je to vlastne taká vzácnosť, že nedal by som ju akože do batožínového priestoru, keď vidím niektoré videá. Jak to trieskajú. Čiže vlastne to by som si musel vlastne osobitné sedadlo kúpiť. Len pre ňu. A zase poviem ti úprimne, že som rád, keď chodím vlastne na dovolenku, že fakt si tam idem oddychnúť. To znamená, že, lebo ja oddychujem pri tej muzike, ale je dobré nehať ju niekedy aj tak, že
bokom, aby si sa potom tešil. Vieš, ako ja prídem vždycky domov, že prvé čo gitara chytám. Ale teraz ma napadlo, že keď chodíme vlastne s rodinkou, my chodíme dosť ako kempersky, vlastne sme tak, ja nevieme, iba sadneme do auta a proste ideme nejakým smerom, tak tam vždycky gitara je. Lebo detičky nám pospia večer a my so ženičkou iba tak si oddychujeme a vtedy vždycky si tak hrám a brenkám. Tak tam musí byť gitara. Keď si ju viem zo sebou odniesť, tak... A cerky už možno trošku tie pomáhajú v tom speve, povedz, ako toto tak vzniklo. Poviem ti úprimne, že teraz cez týždeň som po dlhej dobe počul spievať moju staršiu cerku, ktorá už začína byť v takom tínedžerskom veku a už není to také jednoduché, že ju povedať, že Beťuško, nezahraš mi niečo na klavíri alebo zaspievaš nič, to už proste už je tak nastavená, že pre tatkom už nie už sa hanbí. Tichosti. Ale teraz nejakým spôsobom vystupovala, lebo čo chodí u pani učiteľke, ktorá ich učí, tak mala také všetky detičky dala dohromady a mali takú besiedku pre rodičov. A som normálne sa rozplakal, keď som ju počul plakať. Či plakať. Keď som ju počul spievať, tak normálne, že to Ty bolo... si plakal. No. Lebo fakt, že má krásny hlas a aj pekne intonuje. A ešte takú pesničku si vybrala takú, že fakt, že dojemnú. Normálne, že som tam bol jak malé dieťa. Normálne, že... Takže niečo zdedila po ockovi vyzerá. Áno. Tak, a to je tá staršia a na klavíri hrá veľmi krásne. Ja som to teraz tak doma spravil, že to je tak moja chyba, že som im dal profesionálny klavír, ktorý nemá repráky a tam majú slúchatka na ušiach. Takže ja ich vlastne nepočujem. Počujem iba klepkotanie. Tak nahrávať to treba. No. Takže vlastne ich nepočujem. A keď som tam tiež počul, ako zahrala, takže je úplne skvelo. No a zase mladšia, tá sa objaví aj v nie klipe, ale v pesničke upočuť chvíľku. Áno, na konci spraví. A to ešte vtedy neviem, koľko mala ročkov. To iba tak zo srandy sme vlastne iba jamovali štúdio a ona presne spravila tú melódiu. tak srádu, tak som to tam vlastne s jej súhlasom použil, lebo ona musí jasný dať súhlas. Bol tam ešte taký dovetok, že ona spravila tú melódiu a ešte za tým povedala, že áno, si pamätám, že niečo povedala, že a prečo mám taký zmenený hlas? Lebo keď človek počuje mikrofónom nahratý svoj hlas, tak je to také nezvyčajné. No a to povedal, že toto musíš odstrihnúť, ale ten hlas tam môže zostať. Zlatá. A ona je úplný opak mojej staršej cerky, lebo vidno na nej, že aj rada vystupuje a dokonca, že aj tancuje si pri tom. Super. Oni sú akože fakt, že umelecké duše, čo ma veľmi teší. Kedy bude Juraj Hnilica band s rodinou? No, to bude jak nové Kelly Family. Čiže Kelly Family? The Hnilicovci. Tak možno za pár rokov, čo ty vieš? Kto vie? Hlavne, aby boli šťastné. Robili to, čo ich baví. Dobre, a možno je aj nejaké miesto, kde keď chceme, zase pri cestovaní, kde by si sa chcel ešte dostať v svojom živote, že niekde cestovať? Ja milujem cestovanie spojené s prírodou, takže akože tie destinácie mám akože nejaké také vysnívané, ale fakt, že to sú také, že taký nejaký Nepál, také akože si Himalaje si popozerať, alebo Indiu vlastne, veď aj tam sú Himalaje, Nový Zéland. Zatiaľ ani jednu z týchto nerobíme, ale všetko sú to super tipy, kde ťa potom pozveme. Tak rozmýšľam, že také niečo bližšie. Aj tu aj Alpy vlastne popozerať. Predpokladám, že chodíte do Alpy. Máme aj tam nejaké zájazdy, takže a potom treba pozrieť ten katalóg, celú ponuku a už potom len rožky si dávať, že kde chceš. Mám chrobáčika, takže môžeme Chrobáčika, však to dohodneme určite. Ja hlavne milujem cestovanie, lebo čím viacej človek cestuje, ja si myslím, že tým viacej je človekom, lebo ak sú nejaké bytosti, ľudia medzi nami, ktorí hundrú na našu krajinu, na naše milované Slovensko, nech si idú pozrieť nejaké také že krajiny, že kde fakt, že ľudia fakt že ledva prežívajú, alebo že je to celé, ledva to tam funguje a potom prídeš tu asi vďačný za to vôbec, čo máš. A aj presne aj naopak, že vidieť aj, ako sa to dá posúvať, že aj vidieť tie destinácie, kde to proste, že funguje všetko a ľudia sú proste zlatí k sebe. A cestovanie je veľmi, veľmi fajn, že? Tak to sme radi, že sme sa takto spojili, lebo to úplne sedí. A tie najkrajšie, akože to sa aj pesnička spieva, že zážitky sú bohatstvom. Lebo to aj moja mamina, ona až teraz na staré kolena, veď 60 má, no ale je ešte úplne, že skvelá, že vitálna, aj skvelo vyzerá. A veľmi ju mám rád, maminu moju. A ona začala teraz cestovať normálne, že každý rok chodí, ja neviem, 4-5 dovoleniek si dopraje. Čo konečne začala žiť. To je náš katalóg. No, s vami už bola niekde určite. No vidíš. A že vidím, aká príde vždycky spokojná odtiaľ, že, lebo dovtedy vlastne iba práca, ale treba žiť a tieto zážitky
fakt treba si dať v tomto živote, ešte dokým máme možnosť. Výborne, no. Ja neviem, ako už sme na záver našeho rozhovoru, kde mám také 3 štandardné otázky upravené vždy na hostia. Okay. A na teba je to, i keď si už trošku odpovedal, ale možno máš nejaký malý nástroj ešte, že bez akého hudobného nástroja neodídeš na žiadnu cestu. Bez hlasiviek. Bez hlasiviek? Áno, výborne. To mám stále za sebou. Spievam si non-stop. Non-stop. Aj v aute, aj svoje pesničky, či? No, svoje pesničky moc v aute nespievam, ale spievam si v aute úplne. Celú cestu, ako som sem išiel z Martina, tak som si spieval v podstate. Wow, tak to sa teším, že máme podobnú úchylku, len ja si spievam tie tvoje. Tak to máte, že zase mňa. Ja. No a je na mieste nejaké miesto, ktoré ťa možno z hľadiska hudby najviac očarilo? No takto poviem, čo som videl aj náš klip. Mm-hmm. Je tam z Ríma vlastne, je tam Koloseum. Áno. A to som hneď, keď som videl ten klip a že tam Tomáš vlastne použil to Koloseum, tak som si hovoril aj, keď sme si spoločne pozerali ten klip, že tu by som si rád zahral. Že vlastne, akože to je vlastne miesto, kde je stvorené na tie kultúrne podujatia a takto, že... A neviem, či sa konajú vôbec. Toto neviem, ale... Minimálne som videl takéto pekné koncerty, aj Andrea Bocelli hral v takýchto nádherných vlastne kultúrnych stánkoch z nejakého Talianska, kde to vyzeralo v podstate možno aj podobne, ak to nebolo ono, lebo to fakt teraz nemám taký prehľad, sa priznávam. Ale že takéto miesta, že kde sa tam už fakt, že odohralo už kopec kultúrnych akcií, aj hlavne z minulosti, kde to dýcha tou tvorivou energiou a kultúrou, tak to by som si vedel predstaviť. Tak verím, že sa raz podarí a mňa ešte presne teraz zaujíma, Bocelliho si spomenul, ten ťa celkom inšpiruje, alebo kto sú tí takí tvoji najväčší, ktorým sa hľadaš? Andrea Bocelli pre mňa je akože veľký vzor, za to som aj vďačný vašej cestovke, že vďaka vám som sa ocitol aj na jeho koncerte v Bratislave. V našom Skyboxe, kde sme sa spolu stretli, to bolo skvelé. A to bol krásny zážitok, že pre mňa je to je pán proste s nádherným darom a som rád, že šíri toto medzi ľudí, lebo hudba je proste liečivá a dokáže meniť celý náš svet a naše životy fakt, že tým krásnym spôsobom a ja si myslím, že ak sa má na tomto svete niečo zmeniť, tak to je prostredníctvom hudby. Tak to si krásne povedal, ale zakončíme to poslednou otázkou. Čo by si tou našou hymnou najradšej odkázal každému nášmu zákazníkovi, klientovi, ktorý sa u nás posadí? Že užite si ten výlet, na ktorý idete úplne naplno. Buďte k sebe dobrí, či už sedí pri vás ten alebo ten, že proste spoločne ste na výlete, tak si to spoločne užite, tak aby to bolo proste na nezabudnutie. Jurejko, ešte raz ti nesmierne ďakujem za návštevu a za fantastickú hymnu, ktorú si pre nás vlastne zložil. Ďakujem ti, že si vôbec dnes prišiel. Ďakujem za pozvanie a že som vôbec mohol a že pieseň bude tešiť ľudí, pevne verím. A vy, priatelia, vypočujte si našu hymnu, ktorú vám púšťame priamo po skončení tohto podcastu. Verím, že sa vám bude páčiť a ja verím, že aj v našich autobusoch urobí veľmi dobrú náladu každému z vás. Dajte nám aj v komentároch vedieť, či sa vám naozaj páči a či je presne podľa vášho gusta. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami a samozrejme nezabudnite nám dať odber, sledujte našu web stránku www.ckdk.sk a ja verím, že sa vidíme aj pri najbližšom koncerte Juraja Hnilicu. Pekný deň všetkým vám. Keď z boku na bok som svoje telo v posteli nad ránom otáčal. Usmieval sa v podvedomí, na dovolenku kráčal. Jedným okom v realite sledujem svoju ženu, ako spí. Druhá polka v inom svete balí kufre, o niečom sní. Balí kufre, o niečom sní. Tejto melódii, však o čom bol, už vôbec neviem. Možno až keď svet uvidím, príde ku nám to rozuzlenie a odhalí sa tajomstvo z CKDK vždy na cestách. Zážitky sú bohatstvom.
bežne snívam v tých perinách, ale realitu nenahradím. Čo vám poviem na tých cestách, kus sveta vždy uvidím. Prešiel som Rím, aj Budapešť, Londýn, Paríž a Bukurešť. Vždy so sebou skvelú partiu mám a nových ľudí stále stretám. Sníval sa mi zaujímavý sen o tejto melódii, však o čom bol, už vôbec neviem. Možno až keď svet uvidím, príde ku nám to rozuzlenie a odhalí sa tajomstvo z Cekadaka vždy na cestách. Zážitky sú bohatstvom. Cekadaka, Cekadaka. Cekadaka, Cekadaka. Sníval sa mi zaujímavý sen o tejto melódii, však o čom bol, už vôbec neviem. Možno až keď svet uvidím. Nesnívajte, ale cestujte. Sníval sa mi zaujímavý sen o tejto melódii, však o čom bol, už vôbec neviem. Možno až keď svet uvidím, príde ku nám to rozuzlenie a odhalí sa tajomstvo z Cekadaka vždy na cestách. Zážitky sú bohatstvom. Cekadaka, Cekadaka. Cekadaka, Cekadaka. Cekadaka, Cekadaka. Badagatelia. Cestovateľský podcast.